Skvelá atmosféra, výborná hudba a tisíce motoriek. To je Motozraz sveta motocyklov. Príďte sa zabaviť 16. až 19. augusta na Zemplínsku Šíravu. Čaká vás bohatý program, výborná zábava, krásne ženy a frajery na motorkách. Nebudú chýbať koncerty Citrón, Polemik, Heleniné oči, spanilé jazdy, súťaže, tombola, ohňostroj a veľa iného. Nezabudnite, 16. až 19. augusta to roztočíme na Zemplínskej Šírave. Viac na motozraz.sk.